Vladimir Olejar zo Skocúra je jeden zo zriedkých, ktorý še i popri podľajšej ceny i nevýhodnejších úslovioch snovania i financovania tohoročnej produkcii zažlim odlučil za cviklu. Medzitým, na dva raz menšej povrchnosti, jak loni, na 25 hektári. Všetko na kredit zeme. Čo šo fari. Isto cviklu sedíme, veš, tak vyšneme na kredit seme za štitu. Od dobavljača? Od dobavljača, všetko. Mhm. To menej výhodné, jak za hotový peniaz, ale nemôže nič, hej? Chodové, tak musíme robiť, tak robíme, rozumieť sa toto, co nás sa dovolí ukladať svoje peniaze. Tu ani nevredí ukladať, rozumieť sa, čo on stane posled svých klitov. Olejar v loni mal dobrý urožaj, ale i šťastie, že mu verbácka cukrovňa všetko vyplacila načas, tá i nadalej doma sa trudzovať za zistú cukrovňu, za rozliku od veľých porastov, ktorý ma druhý cukrovni ešte všetne vyplacili od 20 po 80 od 100 ľudstva, ta še oddumali, abo značno zmenšali povrchnosti po cviklu za tot rok.